to zabere všetkého. Tak sem poďte aj sa. Poďte tu. Dám jednu váčku. Dobre, Palino, môže začneme, aby to išlo. Vážené predsedníctvo, za ľudovú stranu naše Slovensko, srdečne vás tu vítam, aj všetkých členov, aj sympatizantov, aj všetkých prítomných. Dovolte mi ako rodákovi z tejto obce zo Štadnice vás privítať na tejto pôde, kde sme sa zišli pri tejto pamätnej tabuli, ktorá nám pripomína účinkovanie ako prvého a jediného slovenského prezidenta monsignora doktora Jozefa Tisa, ktorý tu začal svoje kňazské pôsobenie a pôsobil tu v roku 1910 až 1911. Osobitne vítam za krajský klub pána Ferenčíka, za okresný klub Kaca, Rajkonda Drozda, za okresný klub Vysostenové mesto pána Rajteka, za okresný klub Ružomberok pána Blíku. Teraz mi odozdávam slovo okresnému predsedovi Zavčancu. Priatelia, tak srdečne vás tu vítam pri tejto pamätnej tabuli, ktorá ozaj symbolizuje to, že aj pán jediný slovenský prezident tuto v tejto fare sa nachádzal v roku 1910 a roku 1911. Chcel by som vám povedať pár slov. Ďakujem všetkým, ktorí ste si prišli uctiť výročie narodenia prvého slovenského prezidenta, pána doktora Jozefa Tisa. Je nám cťou, že náš prvý a skutočný prezident pôsobil práve tu vo Štadnici v rokoch 1910 až 1911 ako kaplan. Citáty verní sebe svorne napred, za Boha, za národ, sú najaktuálnejšie práve dnes, keď Slovensko v područí Európskej únie stráca svoju identitu. Majme v srdci Tisov odkaz a zachovajme svoju vlast pre naše deti a pre našich vnúkov. Ľudová strana Naše Slovensko je zárukou, že tak bude, že Slovensko zostane našou vlastou a nie nejakých lotrov a teroristov, ktorí sú medzi imigrantami, ktorí sa snaží Európska únia natlačiť. Chraňme našu vlast, za ktorú bojovali a zomierali naši dedovia a otcovia. Toto je naša vlast, patrí iba nám. Priatelia, nehanbíme sa za nášho pána prezidenta, nehanbíme sa ani za pána Boha. Naším náboženstvom nie je islám, nie je nenávisť. Naším náboženstvom je kresťanské vierovyznanie a viera v jediného a pravého Boha. Takého Boha, akého si ctil a uznával aj náš pán prezident, doktor Jozef Tiso. Nech Boh ochraňuje Slovensko. Ja by som tu mal ešte, priateľa, jeden odkaz, ktorý aj pán krajský predseda Andrej Medvecký súhlasil s tým, aby som ho prečítal, nášho sympatizanta a rodáka Lukáša Kopača. Je to krátke, ešte to prečítam, je to veľmi zaujímavé. Drahí Slováci, moji ošťadnícki rodáci, dnes ste sa stretli na mieste, kde Jozef Tiso, náš jediný a skutočný slovenský prezident, našiel svoje prvé pôsobisko ako kaplan. Muž vzdelaný, oddaný národu sa týmto miestam venoval iba kaplanským povinnostiam a pripravené na rigorózne skúšky, ktoré bravúrne absolvoval vo Viedni, ale hlboké stopy v ňom zanechala chudoba a bieda ošťadníckeho ľudu, ktorá dosahovala dnes zrejme nepredstaviteľné rozmery. Doktor Jozef Tiso v Ošťadnici preto neslúžil iba na poli katolíckom, ale aj sociálnom, teda v duchu hesla nielen Bohu, ale aj národu. Slovenský ľud bol na začiatku storočia natoľko poznačený následkami hospodárskej krízy a bezbrahej maďarizácie, že hojne opúšťal rodné domovy a odišiel hľadať prácu za more. Tí, čo ostali, upadli do každodennej agónie s jediným cieľom prežiť, a to bez výhľadok na lepšiu budúcnosť. Bieda v Ošťadnici však vtedy mladého kaplana Tisa nenechala nečinným a spoločne s vtedajším ošťadnickým dekanom Brautmanom založili hospodársky svoj pomocný spolok. Hospodársky spolok bol odpoveď na závislosť od židovských obchodníkov, ktorí predávali tovar za vysoké ceny, prípadne na splátky, z čoho pramenila úžera a zadlžovanie obyvateľov do takej miery, že neraz boli obráti o celý svoj majetok. Doktor Jozef Tiso sa vo svojej opätovnej návšteve Ošťadnice v 1941 roku už ako slovenský prezident na číslo z hospodárskeho spolku pamätal takto. Cez hospodársky spolok sme dávali ľuďom semeno a ako a syn mesiara z garvarskej rodiny vedel som, že v krpcoch chodíte a tie od Žida kupujete. Ja som sa nehanbil, aby som vám zadovažil krpce a tie som na fare za 2 groši lacnejšie predával ako Žid. Pri spomienkach na Ošťadnicu sa Jozefovi Tisovi na tvári vyčaril úsmev a
a tvrdil, že Ošťadnica bola jeho druhá univerzita. Práve v týchto miestach, kde ste sa dnes stretli odvážni vlastenci, verní odkazu Jozefa Tisa, tak v týchto miestach začal písať príbeh najväčšieho syna slovenského národa. Práve v týchto miestach, na pôde, ktoré stojíte vy, sa Jozefovi Tisovi prebudzala láska k národu, ktorý v sebe hrdo a neoblomne niesol počas celého svojho života. Nikdy sa Boha nevzdával, nikdy národ v ťažkých chvíľach neopustil, tak ako to urobil zbaveli Beneš, jeho neskorší vrah. Sme potomkovia nositeľa odkazu slávnych synov slovenského národa. Preto je našou povinnosťou vždy sa hrdo hlásiť k odkazu Jozefa Tisa. Dnes deň, keď si pripomíname jeho narodenia, mali sme dbať na to, aby sme jeho meno a prácu nielen velebili, aby sme sa aj podľa jeho zásad správali. Národ nejednotný, zbavený identity a nútený brať za vinu všetko, čo sa stalo, je cieľom dnešných tzv. Demokratov, pomílených liberálov, pseudohumanistov. My tvrdíme opak. My, ktorí sme sa tu dnes stretli, prehlasujeme, že budeme našu národnú identitu nielen zachovávať, ale budeme s ňou každý deň pracovať v jej rozkvete. Nenechávajte sa manipulovať pocitom viny, ak budeme budovať hrdý národ. Národ, na ktorý bude hrdý na svojho prvého prezidenta Jozefa Tisa. Národ sa vždy za každých okolností postaví na jeho stranu. V tom nám Pán Boh pomáhaj. Priatelia, ďakujem vám, že ste sa tu dnes zišli. Ďakujem priateľom v boji z ľudovej strany naše Slovensko a pánu Kotlebovi za to, že mi umožnili prihovoriť sa k vám aspoň takýmto spôsobom. S priateľským pozdravom na stráž ostáva ošťadnický rodák Lukáš Kopač. Ďakujem. Miško, môžeš niečo povedať? Ja bličím. Prosím? Ja bličím. Dobre, tak. No dobre, tak ešte by som vám aj priateľa, ktorých nepoznáte, ľudia, sú tu pani Škorankovci a pán Vlado Urbánek. A to boli ľudia, ktorí sa v roku 1991 zaslúžili, že táto tabuľa tu je umiestnená. A títo ľudia sú naši veľkí silní sympatizanti. Proste by som tiež chcel nejaké slovo, ak by si chcel niečo lásku, alebo Pálko, ty povedať pár slov, aby sme... Ďakujem za slovo, priatelia. Ja len veľmi v krátkosti sa pokúsim vlastne ozrejmiť, akým spôsobom tá tabuľa vznikla. Pánovi prezidentovi a ku všetkým veciam už sa nie je čo vyjadrovať, v podstate bolo povedané všetko. Len teda by som chcel zvýrazniť, že naozaj predbehol Lukáš s tým, že vlastne spomenul ten spolok, ktorý bol založený, málo kto o tom vie a v podstate je to aj svojím spôsobom, ako keby to bolo utajené, alebo keby nebol záujem na tom vlastne tieto veci zvýrazniť. Toto vadilo aj vtedajším teda pánom nejakým, ktorí vlastne sa potom postarali o to, keď videli, že akým spôsobom vlastne to funguje, tak po jednom roku vlastne bol preložený na inú farnosť, alebo do inej farnosti. No a takže to, čo prekáža teraz týmto pánom, tak to isté prekážalo aj vtedy tým predchádzajúcim. V 91. roku sme sa rozhodli, že teda odhalíme túto tabuľu. Chcem povedať, že predchádzala tomu nepríjemná jedna vec. V Panovciach nad Bebravou bola osadená prvá tabuľa na Slovensku. Dopadlo to takým spôsobom, že po osadení museli tabuľu zdemontovať a bolo tam aj zatýkanie a vypočúvanie ľudí, ktorí to urobili a zdalo sa, že vlastne tá činnosť nejaká odhaľovania pamätných tabuľí je nadvyhodnotovaná. V podstate sme mali dve možnosti. Buď to vzdať, lebo rozhodnutí už sme boli, že ho odhalili. Buď to vzdať, zvrátniť sa, ale vlastne na dlhú dobu možno pochovať to, že by ešte niekde inde sa odvážil niekto takúto tabuľu vlastne odhaliť. Nakoniec sme sa rozhodli, preto sme zariskovali a sme povedali, no tak keď zatknú ľudí v Panovciach, tak unieseme to aj my a v podstate aj my vlastne tú kožu na ten trh vlastne prinesieme. No a stalo sa. Teda v tom 91. roku sme tabuľu vlastne odhalili. Poviem ešte vlastne ďalšiu vec, čo tomu predchádzalo. Tá tabuľa mala byť pôvodne osadená na tomto mieste, ako vidíte.
S tým, že samozrejme sme žiadali farský úrad na to, aby nám teda to odobril, aby nám schválil, že na ich budovu môžeme tú tabuľu umiestniť. Na farskom úrade nám vtedy akože z logických dôvodov, ktoré predchádzali tomu, čo hovoril pán Ovcia, si dali vyžiadať stanovisko biskupského úradu v Nitre s tým, že biskupský úrad v Nitre sa vyjadril ku tomu, že nie je to ich starosť a v podstate ako sa rozhodnú, tak akože bude. No vlastne tu sme dostali potom zamietavé stanovisko na osadenie tabule, no tak sme hľadali alternatívu. Alternatívu sme našli, tu ako je bývalý penzión, alebo respektíve terajší penzión, presne ako sa dívate na tú stenu, ktorá je obložená tým umelým kameňom, tak tam pod tým ventilátorom niekde bola osadená táto tabula. Prečo? Má to tiež istú symboliku s tým, čo aj Lukáš vlastne spomenul, že spolok, vlastne táto budova pôvodne bola tá spolková budova, ktorú oni urobili alebo založili v tom období, ktoré, čiže súvislosť, akože tam bola. Tak tam nám ho povolili, no a vlastne tak sme ho odhalili, ako pevničku vám poviem, nebolo takéto pekné počasie, bolo škaredé počasie, no a veľmi rýchlo sa zotmelo. My sme to trošička neskôršie odhalovali, pretože z pracovných dôvodov sme boli rozidlení, no a vlastne keď sme končili odhalovanie, že sme sa rozchádzali, tak už bolo šero, už bolo nie akože, tak ako tma, no tma nie šero. No a na druhý deň potom v novinách vyšiel článok, že nacionalisti odhalili pamätnú tabuľu Tisovi pod rúškou tmy. Taký to bol titulok v tom, čo znamená, že už vtedy to sa snažili znehodnotiť. No a vlastne všetko, o čom vlastne som chcel povedať, to som vám povedal. Potom s odstupom času, keď sa všetko vlastne ukludnilo, a potom už sa táto priniesla vlastne